napisa som prvý im, zostav zimc, jak iba kedy kľudným, dať jedina vina, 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 a vina. Akcia predbehni Terex. Tí, ktorí sú ako my a moja strana, s tí, čo si za svoj stoja, obhodovať sa neboja, no ja chcem byť jak Kerten, pánom, čo celý život čaká na svoj deň. Pozrieme sa do kamery. Umíňam v peťaku. Pred nami je ďalší, no.